V názve. OK. Ale inak teda plug-in hybrid sa dá nabíjať aj zo zásuvky a ten druhý, tzv. Sériový hybrid sa nabíja rekuperačne, prípadne motor slúži ako generátor. A čo som povedal ja? Takto. Takým káblom ako od miešačky. Alebo rekuperačne. Presne tak, alebo teda inak z 230V zásuvky, alebo teda z wallboxu, kde už potom musí ísť 380V. A je tam časový rozdiel? Určite. Nabíjaní? Áno, určite. Keď nabíjaš 230V, tak je to v podstate za nejakých 6,5 hodiny. A keď z wallboxu, tak zhruba za 2,5 hodiny a máš to hotovo. Ja si myslím, že obmedzenia sú len v tom, ako sa ten užívateľ na to pozerá, lebo to auto nemá svoje obmedzenia, ide iba o to, ako k tomu pristúpim. Dobrá odpoveď. Asi to tak bude. Priemerka je 6, ale s mojou ťažkou nohou 6,7. Ale chodím podľa pravidiel. Určite. To tá potreba o tom hovorí, to je jasné. To hej. Presne podľa tabuliek. Tam to bolo nejakých 7,4, ale tiež len vďaka. Tam by to normálne malo byť okolo 4,4, 5,4, keď sa nabíja a jazdí sa to tak, ako ten plug-in hybrid bol v podstate postavený, hej? Že na kratšie trasy alebo prímestské vozenie sa a občas nejaká dlhšia trasa. No musím povedať, že rozhodne ma viac baví ten diesel. 3,3 6 valec. 6 valec, ten zvuk. Ten zvuk. To je... Často chodím s otvoreným oknom, aby som ho počul. A tak ako skoro bezdôvodne pridám. Dobre, tam keď si aby som počul to. Áno. Tam keď si inak pustíš športový režim, tak sa otvoria klapky a ten zvuk ide normálne cez akoby zvukovody. Že nie je to fejkový zvuk, ale je to naozaj cez tie klapky, takže ho počuješ viac. Je to počuť, no, je to fakt. Ale musím povedať, že naozaj aj CX-60 vlastne plug-in hybrid je krásne žihadlo na to, že aké to je veľké, na to, že takisto sport mode funguje extrémne dobre. 327 koní to má, no? Tam ten výkon robí svoje. A je to o 100 koní vlastne menej v tom diesli, ale zase aj o 100 kg. Áno, a možno aj o 200, no. A možno o 200 kg, vlastne, že tam je iba jedna technológia. Ale hovorím, za mňa, akože keby som si mal vybrať, tak rozhodne 3,3 diesel. Ja viem, že je to možno... Niekto by možno ohrňal nosom, ale zase taká spotreba pri takom aute nemá čo ohrňať. To veľké auto, 6 litrov spotreba, výkon 250, ale hlavne krúťací moment 500 Nm, takže tam je hlavne aj o tom krúťaku ten diesel. Ťa vykrúti jak Interstellar. Parkoval hore.